25. novembra si Peter a Vojtežka povedali svoje áno. Nebolo by na tom nič prekvapivé, keby sa tak nestalo pred 50 rokmi. Do tabačiarne Holického zámku si prišli manželia pripomenúť svoje krásne chvíle veľkého dňa. Prihovoril sa im primátor mesta, ktorý v príhovore vyzdvihol manželstvo ako zväzok, kedy mal pri sebe manželia stať v dobrom i v zlom. V tejto chvíli nás prítomných spája pocit obdivu k vám, že ste svojím životom dokázali, že naozaj existujú rodinné a duchovné hodnoty, ktoré stále pretrvávajú a pretrvávať budú. Všetci by sme sa mohli od vás učiť nielen o láske a vytrvalosti, ale najmä o súdržnosti, spolupatričnosti a snahe pochopiť druhého a taktiež o prekonávaní niekedy neľahkých prekážok. V mene všetkých tu prítomných mi prosím dovolte popriať vám ešte mnoho rokov strávených vo vzájomnej opore jeden druhého, aby vám zdravie slúžilo, mali radosť zo života a užili mnoho šťastných chvíľ a aj miernych starostí s nami všetkými, hlavne s deťmi a potešenia v kruhu najbližších. Počas celého obradu sa v tvárach manželov dali čítať spomienky na spoločné chvíle, ktoré ich posilnili a spojili ich vzťah. Nevždy sú to len krásne chvíle, niekedy prídu aj tie horšie, ale dôležitý je vždy rešpekt jeden druhého. Manželia sú vzorom pre mnohých, no najmä pre svoje deti a vnúčatá. Po príhovore primátora sa manželia zapísali do pamätnej knihy a prijali gratulácie. A pevne verím, že nebudem hovoriť, že ďalších 50 rokov, to by bolo farizejské, ale že ešte nejaký ten rôčik to spolu vydržíte, tí mladší vaši najbližší vám budú oporou tej peknej jesení života a že sa budete tešiť nielen vnúkov z jednej, z druhej strany, ale hlavne jeden z druhej. Pre mnohých je zlatá svadba vysnívaným snom. Preto sme sa spýtali, čo by manželia odkázali mladším, aby im manželstvo vydržalo tak dlho. Ako si spomínate na váš svadobný deň? Už ne. Ja, bylo pekný počasí, by sme mieli. Ako myslíte, ten první nebo ten? Ten první svadobný. Ten první, bylo pekné počasí. A tak akože bylo. Byli sme šťastní. Čo by ste doporučili ľuďom, aby vydržali v manželstve tých 50 rokov, lebo je to predsa len dlhá doba? No, tolerancia hlavne a láska. By si tolerovali jeden druhého. No, to je isté. V mene Československej regionálnej televízie prajeme manželom veľa zdravia, šťastia a rodinnej pohody, ale najmä veľa lásky. Pretože láska je trpezlivá, je dobrotivá, nezávidí, nevypína sa, všetko znáša, všetko verí a všetko dúfa, všetko vydrží. Pretože láska nikdy nezanikne.